Dnes to bude full balíček, video aj fotky bytu, ktorý ide do prenajmu, Sony A7S III, lens 16x25G, trochu si fuknem. Ako môžeš vidieť, točíme Reels formát 4K, 422, 10 bit. Pohyb s kamerou je pomaly, pekne, pätá špička, nenáhlim sa, ani nepridávam, ani nespomalujem. Vychytávka číslo 100. Niekedy cúvam, keď natáčam a v postprodukcii si dám speed reverse a som tam, kde som chcel byť. Tak a je čas na fotky. Poďme na to. Častokrát vidím, že fotky sa fotia z takého zvláštneho úhla. Na budúce skús použiť statív, drž to trošku nad pásom a hlavne v rovine. Ale nájdu sa aj výnimky samozrejme. Fotím na 3 krát a potom v postprodukcii to zlepím dokopy. Nadstavenia, ktoré používam pri fotení. Jedine s čím hýbem je shutter speed, F je na 9, expozícia ku 0, ISO čo najnižšie 200. A kľudne, ak máš akékoľvek otázky, neváhaj píš, na to som tu. A viac mojej práce nájdete na blackmango.sk.